Tak choď a skús to aj ty sám. Len choď, tak jak ťa nepoznám. Nájdi sám v sebe silu pevných nôh. Krok prvý dá ti Boh. Som išiel s Maťom a Maťo vtedy neviem, čo sa stalo, lebo akurát mal posledný ročník do študovania, písať prácu a všetko. Ale mu sa zdalo, že má málo roboty a hovorí, no však ja ti to urobím celé, keď chceš. Takže vlastne začal som tak raz za mesiac na také 2-3 dní chodiť k nemu domov. Proste aj sme tvorili spolu, aj som nechal jeho robiť, aj sme spievali. Bola to taká zaujímavá robota, lebo si vytvoril štúdio na Pink Street, čiže Ružová ulica, ich domáce štúdio. Túžby už volajú tam, kde si zvnútra, z blúdnych ciest k návratom, kde život núka. Prameň, ktorý pred nás vyviera stále, smedný sa túlame a piť možnosť máme. Zatiaľ to vyzerá, že to, čo cvičíme teraz s touto kapelou, bude skoro úplne identické, ako je na CD-čku, len samozrejme, že na CD-čku niekde sú aj 2 klavíre naraz, alebo... Za oči zimy zachovajú moje sny. Tvár za sklom neviem čítať, prerod je bolestný. Nastavil som 2 líca a rozdal kabáty. Položil každý život, čo sa už nevráti. A potom, čo ma tak veľmi teší, je, že sa mi podarilo zohnať ďalších nových autorov textu. Mám tam Jožka Usovského, ten bol už aj predtým, aj Užilníkov, tiež som predtým už. Teraz môj brat Matúš napísal hneď 3 a veľmi dobré texty. Mária Marcinková, tiež Ondrejov výborný text Záhradu. Sa mi podarilo zhudobniť, čo jemu sa teda najprv nepáčilo až tak, ale teraz myslím si, že je spokojný s tým výsledným efektom. Ale Felix sa ma pýtal, či nemám nejaký text, tak som mu to ukázal a on to spracoval a hneď dával na CD-čko. Tak ja mám veľa textov, ktoré si môžem sám zhudobniť a som rád, keď aj jemu vlastne poskytnem nejaký text, ktorý sa mu zapáči. To, že Matúš urobil texty, bolo pre mňa prekvapením pozitívnym. Felixovi, keď sa páči text, že sa s ním stotožní, tak ten si vyberie a s tým ten aj potom spieva. Ty si to slnko, si moje svetlo, si to najlepšie, čo ma dnes stretlo. Si moje slnko, si moje svetlo, ty si to najlepšie, čo ma kedy stretlo. Takže vlastne z jednej strany je to moja sebarealizácia, z druhej strany si myslím, že aspoň dačo sa môže páčiť ľuďom. No a potom tretia vec je aj to posolstvo v tých textoch.
keď poviem hrdo, že to CD je dobré, tak to nepovažujem za až tak veľkú svoju zásluhu, ako za zásluhu tých, ktorí mi urobili celé tie podklady na tú hudbu. Tento vlak zastal na lúke, vraj vystúp konečná. Kam pozrieš, len vlčí mak a daleko je do večná. Našiel sa tam nejaký Braňo Kociel, ktorého som v živote nevidel predtým. A ja som si tam donesol aj svoju gitarku, Martinku, čo som si kúpil v Amerike, Martin, na ktorú ja moc dobre neviem hrať, ale jeho sa vždycky Randy volá, keď potrebuje nejaké dobrú gitaru nahrať. A ten keď chytil, tak sa vytešoval jak malé decko z tej gitarky. A trebalo nám kde tu zahrať gitaru, ktorú Maťo predtým nahrával, tak ju prehrať. No a on nahral také nádherné gitarky skoro do každej skladby, takže Maťo má manželku Veroniku Koščovú, čiže sestru Katky Koščovej. No tak ona tam chodievala za ich malým, občas ho pozrieť a tak ďalej. Tak som sa aj tiež opýtal do jednej piesne spočítanej, kde aj Marina, moja netermina, robila vokály, že či by nebola ochotná. Tak bola až veľmi ochotná, som sa veľmi tešil z toho, že aj Veronika naspievala jeden zo hlasov. No a potom v štúdiu prišla aj Katka Koščová naspievala. Takže to CDčko je preplnené, plné vynikajúcimi východňarskými muzikantami a hudobníkmi. Keď padám, tým pádom mám náskok. Keď padám, tak žijem v zázrakoch. Napriek plánom, snom a náladám. Môj pád má rýchly spád. Keď padám, tým pádom mám náskok. Žijem v zázrakoch, napriek plánom, snom a náladám. Nájdem, čo nehľadám. Proste hneď do začiatku som chcel mať papierový obal a brat mal myšlienku, že by to dal namalovať na každú pesničku obrázok jednej autorke, na čo ja som reagoval, že na čo to budeme dávať niekomu malovať, keď poznám jednu úžasnú maliarku, Belu Kolčakovú, moju známu, a ona má nádherné obrazy a z tých obrazov sa dajú použiť niektoré aj detaily, takže sa z toho dá urobiť krásny obraz. Tak on súhlasil s tým, že sme ju požiadali o to. Ale brat ju predsa nahovoril, tak namalovala nám aspoň predný obrazok. Takže máme vlastne tú titulku už namalovanú od nej. A zvyšné stránky sú vlastne použité z jej obrazov. Tak najprv musím mať nejakú predstavu, čo chcem, aspoň zhruba nejakú predstavu. Ale tá nikdy není ako úplne dokonalá, lebo vlastne to malovanie je taký proces a behom toho procesu sa vlastne tá predstava sa rozvíja, vyvíja, niekedy sa mení. To vlastne som mala takú detskú ilustráciu v jednej knižke v Grimmových rozprávkach a Matúš to videl a hovorí, že by sa mu niečo také veľmi páčilo ako na to CDčko a že či by som nemohla to urobiť také trocha menej detské a toto, tak potom som mu urobila Ducha vo fľaši, no. Celý ten scenár toho CDčka mi pomáha moderovať môj brat Matúš, ktorý je aj autorom troch textov. Vraj by vedeli žiť lepšie v mojej koži, tí, ktorých vlastná koža omína. A tak som pre nich málo dobrý, vraj márnivo život míňam. Môj život má rytmus vlastný, nik iný si ho neprivlastní. Jedinečne nádherný a krásny, môj život patrí mne. Život náš má rytmus vlastný,
piesní. Jedinečne nádherný a krásny, náš život patrí nám. Môj strýko, ktorý je v Amerike a ktorý sa tvári ako veľký odborník na vážnu hudbu, mi vždycky tak dá najavo, že to je len doprovod k spevu, tá hudba. Ale podľa mňa to, čo Maťo teraz urobil z Husovsky s tými chalanmi v Prešove, tak myslím si, že to je dobrá hudba aj bez spevu. No, bol by som veľmi rád, keby sa podarilo, aby sa tie piesne hrali v bežných rádiách. Nemáme tu hrať na nejakých obrovských pódiách v zmysle sovietského veľkého showbiznisu, ale rád by som hral čo najviac aj koncertov pre ľudí, keby objavili, že sa im to páči. No. Tak Felice som vlastne ja ako interpret. No, volá sa Tajomstvá druhého dychu. V 2 štúdiách to bolo robené. Jedno bolo Pink Street u Maťa Husovského a potom dohrávanie a mixáž bola v štúdiu 7. Škoda, že neveríš na zázrak pod nosom a krok vpred meníš za starý plášť. Keď pršia slzy, skrýva sa v súde, máš malé šťastie, nechceš ho striasť. Čiže CDčko, neviem, či by som ho mohol úplne zaradiť do gospelu, ale podľa mňa mohol, pretože v 2 skladbách je aj konkrétne spomenutý Boh, čiže je. A za druhé, ale nie je to liturgická hudba, je to hudba na počúvanie a skladal ju kresťan. A dokonca nie jeden, ale viacero. Čiže je to o hodnotách, ale v mnohých textoch nie je priamo povedané Boh, preto aby aj človek, ktorý priamo neverí v Boha, ale verí v tie hodnoty, ako je láska, alebo priateľstvo, alebo iné veci, ktoré sa tam prežívajú, tak môže ich takisto prežiť, aj keď nemusí za tým vidieť vždycky hneď priamo Boha a môže sa ho to dotýkať.